Pred 2 mesiacmi som dostal nápad preplávať Maru. Vybral som si úsek, ktorý má 1 míľu. 2 mesiace som trénoval plávanie. Môj prvý plavecký deň som plával pol hodinu bez prestávky a myslel som si, že to bude stačiť. Povedal som si, že to chcem preplávať kravlom, no za tie 2 mesiace som sa ho nenaučil. Dozvedel som sa, že bazén má 25 metrov a vypočítal som, že ho musím preplávať 64 krát. Trval mi to hodinu. Chcel som spraviť zábery z člna, ale na Mare boli také vlny, ktoré do člna dostávali vodu a museli sme doplávať do nášho cieľa skôr než sa čln potopí. Keby ten, čo je na člne, prestane pádlovať, tak tie vlny by ho unášali naspäť tam, odkiaľ sme prišli. Stavoval som si, že voda bude kľudná ako zábery z tohto drona, no realita bola úplne iná. Dámy a páni, dnes sme na Mare. Máme 2 teplomery, ktoré testujeme, aká je teplota vody. Môj izbový teplomer ukazuje do bazénu radšej. Krč. Takéto skaly po zemi, to je pohoda. Oproti bahnu. Od 0 do 10, koľko dávaš bodov? 1, ja minus 5. Ako?